prichádza Ivan Korčok. Ivan Korčok je pre mňa garantom odbornosti, skúsenosti, diplomacie, má jasné proeurópske ukotvenie, jasný morálny kompas. A v prvom kole sa ukázalo, že dokáže prepojiť aj rozpoltené Slovensko. A to je pre mňa strašne dôležité v súčasnosti. Volili ho rovnako liberáli aj konzervatívni voliči. A to je najdôležitejšie, čo momentálne Slovensko potrebuje. To prepojenie, to spájanie cesta a je jediná cesta, lebo my tu všetci žijeme spolu. A všetci tu spolu budeme žiť aj o 2 roky, o 4, o 10. A to delenie na tie tábory, liberálny a konzervatívny, a to delenie na tie barikády, viete, keď sme na barikádach, to znamená, že sme vo vojne. A my sme jedna krajina, my sme jedna republika, my by sme mali byť spolu. Ja hovorím to na každom našom koncerte, tak sa ospravedlňujem, ak sa budem opakovať, ale ja som naozaj presvedčená o tom, že je absolútne legitímne mať rôzne názory a byť nastavený rôzne, hej, či už konzervatívne, alebo liberálne, alebo bars ako. A som presvedčená zároveň o tom, že je neskutočne veľa vecí, ktoré nás spájajú. A že tých vecí, ktoré nás spájajú, v ktorých máme prienik, je o mnoho viac ako tých, v ktorých si nerozumieme. V ostatnom čase sme si museli zvykať na zlé správy. Víťazstvo Ivana Korčoka v prvom kole nám ale znovu dalo pocítiť nádej. Nádej, že prezidentom sa môže stať kultúrny človek. Človek, ktorý sa nielen zaujíma o kultúru, ale najmä sám kultivuje svoje okolie svojim prejavom a správaním. A ja mu za to ďakujem. Otázku na vás, kvízovú. Viete, čo je to 55-27? A nie je to výsledok basketbalového zápasu? Takto sme vyhrali v Košiciach a ja vám za to veľmi pekne ďakujem. Pozdravujem z Košic do všetkých miest, kde ľudia prišli voliť a odozdali mi svoj hlas. Vyhrali sme nielen v Košiciach a Prešove, ale priatelia, napriek karafiátom, ktoré si nechal kúpiť a odozdať, vyhrali sme aj v Bardejove. Bardejo, ďakujem! Začníme sa medzi sebou rozprávať a najviac to potrebujeme teraz. Tieto najbližšie 2 týždne ja vám všetkým tu v Košiciach po celom Slovensku ďakujem, že sa budeme medzi sebou rozprávať. Priatelia, to, čo oni vidia, je aj to, že oni chcú prezidenta, ktorý sa tomu nebude všetkému len prizerať. Som presvedčený, priatelia, že môj protikandidát v skutočnosti pozná pravdu. Tá pravda je, ktorej sa on bojí. Bojí sa k nej priznať, že Rusko je agresor, že Slovensko patrí na západ a do slobodného sveta. On sa bojí povedať už aj toto. Peter Pellegrini naozaj skrýva svoje skutočné názory. Je ochotný ich kedykoľvek zmeniť a otočiť za 24 hodín len preto, aby získal aj tú poslednú funkciu v štáte, ktorá mu do jeho zoznamu ešte chýba. Tak je! Priatelia, ale ten rozhodujúci zápas, ten nás ešte čaká takmer o 2 týždne. Preto prosím, prídite 6. apríla voliť znova, vezmite so sebou svojich príbuzných, svoje deti, vnúčatá, priateľov, zoberte so sebou celé rodiny, lebo to bude treba a stále to nestačí, čo sme dali v prvom kole. Prosím vás, rozprávajme sa medzi sebou až je... Blízka hromy divo vyjo, nad Tatrou sa blízka hromy divo vyjo. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, to Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo.
posiaľ tvrdo spálo. Že ste na správnej strane, že viete, kde je pravda. Dámy a páni, týmto považujeme za toto podujatie za ukončené. Prosím, rozíte sa v mieri a v láske. Ďakujeme, dovidenia v lepších časoch!